Drahý otec, protosunkel, otcovia duchovní, otec diakon, milé sestričky, bratia a sestry, milí mladí priatelia. Dnes sa nám znovu do popredia dostáva vedecké bádanie. Jednotlivé štáty vynakladajú obrovské množstvo ekonomiky na to, aby sa poznatky v smere vedy dostávali viac a viac do popredia. Človek zisťuje, že s poznávaním prirodzených zákonov, ktoré tu už boli dané, a využívaním týchto prirodzených zákonov si dokáže uľahčiť život, čo je len prirodzené. Mnohí si dávajú ale otázku, že či ešte je čo vôbec objavovať, či je vôbec čo nachádzať v tejto prírode. Ale ako kto si povedal, za jednými pootvorenými dverami vedy sa nachádza desiatky ďalších zavretých, ktoré potrebujeme odhaľovať, aby sme došli k základom poznania. Je len riziko, že ľudia dnes, ktorí sa takto upeli na vedu, sklznú tam, kde sklzla kedysi doba socializmu, keď prehlasovala jeden názor, svetonázor za vedecký a ten druhý za nevedecký. Keď sa chválila, že veda objaví všetko a už nebude treba ani Boha k tomu, aby sme ho ešte nejak brali vážne a v neho verili. Hovorili to tí, ktorí naivne si neuvedomovali jednu skutočnosť. Aj keď veda niečo logické v prírode objavuje, ono tam to už bolo dané ako logické. To nie vedci vymysleli gravitáciu alebo ostatné prirodzené zákony. Oni ich len objavujú a využívajú podľa nariadenia z raja, ktoré Boh dal človekovi: množte sa, naplňte zem a podmaňte si ju. Podmaňte si tie zákonitosti, ktoré boli dané do prírody, a využívajte v svoj prospech. A človek to už odjakživ robí. Len neuvedomuje si mnohokrát, že k mnohým skutočnostiam, ktoré sa týkajú priamo Boha ako stvoriteľa, čo tak múdro zariadil túto prírodu, k mnohým skutočnostiam človek nie je schopný svojim vlastným rozumom dospieť. A preto potrebuje to, aby mu Boh sám zjavil tieto skutočnosti, ktoré majú svoju logiku, ale ľudským rozumom nie sú obsiahnutelné. A tak východná cirkev dnes slávi sviatok bohozjavenia. Sústreďuje pozornosť na Boha, ktorý sa nám zjavuje na Jordáne ako trojosobná bytosť. Ježiš, na prvý pohľad ako človek, vstupuje do vôd Jordánu a keď je krstený, otvára sa nad ním nebo, z ktorého je počuť hlas, a nad ním poletuje holubica, nie ako tá bežná holubica, ale ako symbol kohosi tretieho. Táto základná pravda kresťanstva by sa nám mohla zdať ako taká nejaká formálna teoretická poučka, ale keby sme aj vedecké bádanie brali len za teóriu, potom by sme z toho nič nemali. My to poznávanie, ktorým poznávame prírodu, máme posunúť do podoby praktickej a vyťažiť z toho poznania niečo, a tak aj z poznania, ktoré nám sprostredkúva Boh cez svoje zjavenie, by človek mal vyťažiť čosi pre seba. A tak čo sa dá vyťažiť z pravdy, že Boh je jeden a v troch osobách sa nachádza? Jednoduchá skutočnosť. Človek je stvorený na obraz a podobu Božiu. On nemôže ináč fungovať len tak, ako ten, kto ho stvoril. A keď Boh je spoločenstvom osôb, troch osôb, tak aj človek nemôže jestvovať ako izolovaná bytosť. On musí vstupovať do spoločenstva, najprv toho rodinného, potom do toho väčšieho, ak chce sa realizovať. Boh je spoločenstvom troch osôb, chce nám povedať bohozjavenie, osôb, ktoré sú spojené do jednoty.
A to až do tak absolútnej jednoty, že Boha ani nepovažujeme ako za troch bohov, ale ako za jediného trojosobného Boha. Áno, táto pravda zostane našmu ľudskému poznaniu stále zahalená. Ako je to možné, že v troch osobách je taká jednota, že to spája sa do jedného bytia. Táto skutočnosť môže len analogicky sa nám nejako premietať z prírody. Áno, vodu poznáme ako tečúcu, ale aj na paru sa dá pozerať podľa chemického vzorca H2O ako na vodu. Ale aj na ľad, po ktorom chodíme, dá sa pozerať podľa chemického zloženia ako na vodu. To sú len analogie, ktoré nám čosi pripomínajú, ale faktom je, že Boh na Jordáne nám chce zjaviť fakt, že my ako ľudia nemáme žiť izolovane od seba. My máme na obraz a Božiu podobu stvorený tvoriť spoločenstvo. Najprv to spoločenstvo rodinné. V rozličnosti osôb tam to je dosť zvýraznené. Otec z neba zaznieva hlasom, syn vo vodách a Duch Svätý. Rozličnosť osôb v rodine je zvýraznená mužom, ženom a dieťaťom. A tak by sme mohli ďalej z týchto náboženských zjavení a pravd dedukovať pre seba veľmi významné poznatky, ktoré je dôležité zaradiť do svojho života, tak ako je dôležité zaradiť do svojho života aj poznatky vedecké. Čo spája teda tie tri božské osoby do takej jednoty, že vytvárajú jednu bytosť Boha? Zvýrazňujú to slova. Toto je môj milovaný syn. Tam medzi týmito osobami je tak úžasná väzba lásky, že Boh z neba vydáva svedectvo o synovi ako o milovanom, milovanej osobe. My ľudia k tomu, aby sme vytvárali nejaké veľké koncerny a spoločenstva, potrebujeme spísať obrovské papiere zákonov a podmienok, za akých vstupujeme do nejakých ľudských spoločenstiev. Všetko toto by odpadlo, keby bola medzi ľuďmi naozajstná láska. Nebolo by tam ani oklamania jeden druhým, nebolo by tam ani nenávisti, ktorá hrozí nejakými rizikami, ale toto je hriechom narušené. K tomu máme len smerovať, aby sme na obraza Božiu podobu stvorení sa usilovali o to spoločenstvo, ktoré je spojené láskou. A to najmä na tej základnej báze, ktorou je rodina. Kde nebude fungovať láska medzi mužom a ženou, medzi rodičmi a deťmi, tamto spoločenstvo je veľmi, veľmi rozbiteľné. Dá sa veľmi ľahko rozbiť, o čom svedčia mnohokrát aj rozvody, ktorých je žiaľ na Slovensku až temer polovica z usporiadaných manželstiev. Tie rozvody svedčia len o tom, že tam asi nebola láska. Mohla tam byť nejaká emócia, zaľúbenosť, alebo nejaká vypočítavosť, alebo čosi iné, nesprávne poznanie jeden druhého. Ale tam, kde je láska, tam je pojitko, ktoré je tak silné, že neroztrhne toto spoločenstvo, ako nie je možné roztrhnúť spoločenstvo troch božských osôb. A potom je tu ešte jedna skutočnosť, ktorá nám vyplýva z dnešného sviatku Bohozjavenia, že toto spoločenstvo, tvorené na baze lásky, má sa realizovať aj cez autoritu. To je môj milovaný syn, jeho poslúchajte. On je pre vás autoritou, ktorá vám čosi bude hovoriť. A preto je dôležité rešpektovať túto autoritu. Dnes aj táto skutočnosť, a vy všetci dobre vidíte, ako ide do úzadia. Pedagógovia si sťažujú, že už nemajú autoritu u žiakov. Rodičia si sťažujú, že deti sú už neposlušné.
vedúci na pracoviskách si sťažujú, že ľudia už nevedia nejakým spôsobom pristupovať k povinnostiam tak, ako k vážnym skutočnostiam. V tej demokracii sa akosi stratil ten správny pochop autority. My sme stvorení na báze autority. Autoritou pre nás je Boh, ktorého príroda počúva spontánne, lebo sa riadi zákonitosťami, ktoré boli do nej vložené. A nehovorte mi, že tieto zákonitosti si vytvorila mŕtva hmota. Kameň si povedal, ako on bude reagovať na iný kameň. Poriadok tam musela vniesť nejaká rozumná bytosť a ten poriadok je tam v prírode rešpektovaný spontánne a samočinne. Ale poriadok vniesol Boh aj do vzťahu človek a človek, človek a Boh. Tento poriadok ale vyžaduje rozumný a slobodný ľudský prístup. A ten rozumný a slobodný ľudský prístup je prístup autority k tomu, ktorého má riadiť a riadeného tomu, kto mu predstavuje autoritu. Ak sa táto väzba v spoločenstve či rodinnom alebo celospoločensky stratí, potom sme už veľmi, veľmi ďaleko zašli do mínusových hodnôt. Nám je treba chápať a správne čítať, čo nám Boh chce povedať cez zjavenie, ktorým sa On zjavuje a zjavuje nám niektoré náboženské pravdy. Lebo bolo by nerozumné, keby sa vedci trápili na spoznávaní zákonitosti prírody a potom to nechali len tak. Nevyužili by to pre zľahčenie svojho života. A je ešte viac nerozumné, keď ani nemusíme vkladať do toho finančné prostriedky, aby sme čosi o Bohu poznali, On sa nám sám zjavuje a my by sme tieto skutočnosti zjavené nevyužili pre svoj osobnostný ľudský rozbeh k dokonalejšiemu spôsobu správania a k tomu, aby sme si zľahčili vzťahy, zľahčili svoj život. Východná cirkev dnes, po sviatku narodenia, v ktorom sa zahlbovala nad tajomstvom vtelenia, že nekonečný Boh prijíma na seba bežné ľudské telo, nás dneska pozýva k Jordánu preto, aby nám zjavila iné tajomstvo. Že tento nekonečný Boh je trojosobný, ale spojený do tak silnej jednoty, že tam je ťažko hľadať nejakú rozdielnosť. Táto jednota je tvorená láskou, ktorá je tak absolútna, že sebectvo tam nemá žiadne miesto. Táto jednota je tvorená tou autoritou, ktorá medzi jednotlivými osobami funguje a jeden druhého rešpektuje v tom, v čom ten druhý má mať svoje miesto a má mať svoj vplyv ďalej. Tak ako to definujeme jednoduchými poučkami z katechizmu, Boh Otec nás stvoril, Syn vykúpil a Duch Svätý posvecuje. Každá z týchto troch božských osôb vykonáva svoje dielo smerom k človeku a k vonkajšku. Každá je svojím spôsobom tou autoritou, ktorá preberá na seba zodpovednosť. A my sme tí, ktorí by sme mali toto poznanie z Božieho zjavenia zúžitkovať pre dobro svojej ľudskej existencie, svojho ľudského života. Lebo mnohé veci sú nám samozrejme ešte skryté. Aj tie prirodzené veci, nad ktorými koumajú a nad ktorými sa zamýšľajú mnohí vedci za pomoci veľkých ekonomických prostriedkov, ktoré sa vkladajú do vedeckého výskumu. My však by sme mali tam vkladať nie ekonomiku, ale kus svojho času, ktorý si doprajeme pre vážne zamyslenie sa nad hlbokými pravdami, ktoré nám Boh zjavuje pre náš život, pre naše posunutie sa dopredu. Gustav Jung bol známym psychológom. Známe však bolo o ňom,
že všetko to staval na báze prírodného bádania, prírodopsychologického bádania. A bol neveriacím človekom. Až raz pri hĺbšom skúmaní človeka, jeho psychiky, dospel k zaujímavým otázkam, ktoré si neklade nikto iný zo stvorenia, len človek. Človek sa pýta sám seba, kto som. To sa zviera nepýta. Odkiaľ som? Prečo som tu? Kam smerujem? Pri zamýšľaní sa nad týmito otázkami Jung dospieva k tomu, že človek ako rozumná bytosť je tu stvorená niekým a má svoje zameranie niekam. A dospieva až k viere. Takže nakoniec prehlasuje, že len jedna jediná otázka pre človeka je dôležitá. A síce klásť si otázku vzhľadom na Boha, ktorého verím alebo v ktorého neverím. Len jedno jediné je dôležité, pochopiť, že človek je tu stvorená bytosť. Bratia a sestry, dnes na sviatok Bohozjavenia, keď budeme svetiť vodu jordánsku, zamýšľajme sa nielen nad textami, ale i nad spôsobom, s akým pristupujeme k poznatkom, ktoré nám prináša veda. Aj tým my všetci rovnako nerozumieme. Rozumia im veci. A predsa im dávame svoju vážnosť, lebo to preskúmali veci. Ale zamýšľajme sa aj nad tým, čo má vyššiu intelektuálnu hodnotu. Tá hodnota siaha až k Stvoriteľovi, ktorý vložil zákonitosti do tejto zeme. Ako sa správame k zjaveným pravdám, ktorými nás Boh oslovuje? Či aspoň takú vážnosť im pripisujeme, ako pripisujeme vedeckým výskumom a vedeckým poznatkom, ktoré nám ponúka veda. A uvedome si, že tu je obrovský nepomer medzi vedcom a Stvoriteľom. Vedec objavuje len to, čo Stvoriteľ už tu vložil. Tu už dávno boli tieto zákonitosti, ktoré až teraz po tisícročiach objavujeme. A Boh pozná aj to, čo je ešte neobjavené a vložené. No mnohé skutočnosti nám zjavuje preto, aby uľahčil nám náš život a chápanie života a posunul nás na ceste k sebe vpred. A preto aj nám, nech v srdci rezonuje ten Boží hlas z Jordána. Ty si môj milovaný syn, moja milovaná dcéra. V tebe ja mám zaľúbenie, ja ťa milujem. A preto treba poslúchať toho, ktorý ťa tak miluje. Prosme Máriu, našu nebeskú matku, aby aj na jej príhovor nepreceňovali sme výdobytky vedy a techniky a nenamýšľali sme si, že my sme akýsi veľký stvoriteľ, alebo už sme objavili internet a sme objavili mnohé technické výdobytky. Lež v skromnosti sme si uvedomovali vždy viac a viac, že potrebujeme počúvať Boha, ktorý nám oveľa zásadnejšie veci o našom živote zjavuje preto, aby nás zo zeme znovu preniesol do toho blaženého neba, pre ktoré sme boli stvorení.